District 9. To sci-fi teraz. To sci-fi, no. Humorné. District 9? No, chceme ísť na ten District 9. My ideme na to sci-fi. District 9. District 9. Ešte ideme na District 9. Lebo vyzeralo to zaujímavé, čo sa týka traileru. Som si to pozeral a bolo to zaujímavé, takže teším sa na to, že to bude fajn. Som veľmi zvedavá, lebo že vraj to má byť o nejakých mimozemšťanoch a uvidíme, no. Trošku sa obávam, ale... Čaká vás unikátny filmový zážitok, ktorý je momentálne podľa svetovej internetovej databázy IMDb na 49. mieste najlepších filmov všetkých čias. Jste možná viděli, nebo pravděpodobně viděli Matrix, 13. patro, Existence nebo Smrtihlava. Všechny tady tyhle filmy řešily společnou otázku a vzájemně se nemohli ovlivnit, co je to realita. A vypadá to, že rok 2009 si našel své vlastní téma a to je zkušenost nějaké jiné tělesnosti. Ja som není žánrový fanúšik sci-fi, ale páčilo sa mi 2001 vesmírna Odysea od Kubricka a povedal som si, že to dlho nič neprekoná a toto bolo také, že konkurencia silná. Super. No, strašne ako prvom to povedať. Taký dobrý brainwashing americký. To je môj názor. Mne sa to veľmi páčilo. Výborný, nenáročný akčný film. Bol príjemný, duševný oddych od všetkých tých intelektuálnych výmyslov. Také úplne iné sci-fi. A keby to možno raz mohlo byť niekedy. Bolo to také, môže sa to stať, nemusí. Efekty, za to, že to bol nízkorozpočtový film, bol skvelý. Ja si myslím, že District 9 nie je nejaký zázračný film po obsahovej stránke, ale to, čo ho robí zázračným, je tá forma, tá neuveriteľná gradácia toho deja. To, že vlastne divák nedostane vydýchnuť, šlape to úplne od začiatku až do konca a stredajú sa rôzne formy toho zobrazovania. Máme tam fiktívny dokument, máme tam priemyselné kamery, máme tam potom líniu, ktorá sa tvári ako príbehová, že zobrazuje príbeh toho jedného človeka. Takže toto striedanie tých formálnych prvkov je to, čo robí District 9 zaujímavým filmom. Nič moc, mne sa to moc nepáčil. Úžasný film, oplatil sa pozrieť a bodaj by boli všetky takéto. Podľa mňa úplne bezduché americké sprostosť. Druhýkrát som ho videl a super, fakt najlepšie. Úplný, ja som úplne nadšená, fakt super, fakt, ja som nečakala, do čo idem, fakt skvelé, no. Jak to vtiahlo do deja, jak to celé stále pokračovalo, jak to išlo, jak sa to vyvíjalo a tie vzťahy medzi tými vlastne rôznymi ľuďmi a tou civilizáciou ďalšou. Tak lebo to bolo, chlapovič sa zmenil na krevetu s pár akčnými scénami. Bol dobrý. Podarený blockbuster, no.